Policajný vyjednávač. Obaja sme rozumní ľudia, nie? Každý z nás má jasný cieľ. A mocný tejto krajiny. 2 hodiny. To je koľko máš na riešenie tohto prúseru. Môžu prísť o všetko. Máš to kope sú hodinu, inak to zruším. Preto sa nezastavia pred ničím. Oko zelená. Nový napínavý seriál televízie JOJ. Ultimátum od 26. marca na Jojke.